Ten sąsie mówi na dziwaną podziękna. Okazatka łódzkowi na szyszko gębie złamała. Kiedy zadzwoni ciszko sędzie do rozprawki z nami podzie, kęca wam to budzie patrzeć naszym, jak to za to jest fajnie. Zlatú bránu.
Jedičky, kozičky, to som ja. Nesiem vám dobroty. Aké dobroty? Čo za dobroty? No predsa tie z obchodu, tie najlepšie. No že už otvorte. Ale veď dobroty nám išla kúpiť naša mamička kozička. Ty nie si naša mamička. Ona má predsa inačí hlas, tenší. No, máš pravdu. Asi som si spojetom domčeky. Tak sa podobujú ako vajce k vajcu. Idem teda ďalej. Dovidenia. To bol ale čudný hlások. Ani mne sa to ako si nezdá. Hlas má ako vlk. Ale nestraš. Poďme stračne zatancovať. A to je čo povedať, vlastný vlk, to je na nič horšie, že mi prúhu škrka. Nervózny som, boba, prem čo sa dá. A si umiju búda, ešte pár hodinov hlade, aj kozmiatka ma premôžu. Treba sa, no nič, treba sa vlastne chytiť, čo porní chnúť. Viem si trochu jahnuť, možno ma niečo napadne. A ja kombalinka, vyzváňam za lesom.
sa stučky, kozičky prekabáťu, no nič, ešte si trochu idem jahnuť. Thank you.
som schútok a druh tiež, opoj, taká maličká, ale čo tam pojím, trochu si škrúpnem.